Takže čaute u tutoriálu, ako si nainštalovať mod do Minecraftu. Takže prvé, čo musíte si stiahnuť, som si celý Minecraft resetol, aby som vám to mohol teraz ukázať. Prvé, čo si musíte stiahnuť, teraz to musím nájsť, tak toto určite není, je modloader, link v popisku. Potom si stiahnete mod, ja volím väčšinou, ten už mám na ploche, shelf, ten je celkom dobrý a takéto napríklad ako Raise Minimap, proste je to na vás, ak si vyberete mod. Pravda, že tento mod, čo vám teraz ešte ukážem, nefunguje, lebo ja mám podporný program, ktorý Net Framework, niečo proste nejako blablabla, tak ktorý proste mi v tom zabraňuje, aby som to pustil, alebo práve že naopak ho musím mať, neviem presne, lebo som si nejaké ložky z toho vymazal, takže ako to nainštalovať, takže otvoríme si túto room. Tí, čo majú Windows 7, ja mám stále XP, mne všetko na XP funguje dobre, takže ja som s tým spokojný. Tak máte tuto dole také zhľadanie, tak len tam napíšete toto a stlačíte Enter. Píše sa to percento a p data percento, je to aj v popisku videa, ak nej. A ešte som si to taký začiatočník strihu videa a bla bla bla. Takže možno vám to napíše aj tuto, neviem presne, ešte sa rozhodnem, ako to spravím, ale bude to určite v popisku, tak sa to píše, takže keď kliknete Enter, vyhodí vám toto. Kliknite si na zložku .minecraft, dáte bin a máte tu Minecraft, pravda, že ja som omylom zaklikol niečo, čo som nemal a teraz ja to tu mám už normálne, že keď na to kliknem, tak mi to otvorí tak, ako to má byť. Ale vy si musíte dať otvoriť v programe alebo open with, podľa toho vy máte jakú verziu, alebo či anglickú, alebo českú, alebo slovensku. Dáte WinRAR archív alebo 7zip, proste čo používate na kompresiu súborov. Otvoríte si to v tom, no a otvorí sa vám, počkajte, takéto okno. Takže prvé, čo potrebujete odhodiť, stade to, je toto meta-inf. Pravda, že to máte ešte v druhom tomto, Minecraft originál. Tam to máte, takže nemusíte sa báť, že by vám niečo spravil s Minecraftom, že by vám nevšiel, alebo podobne. Takže to je toto, základ, čo musíte odstrániť. Teraz si otvoríte tú zložku s tým modloader, drem, všetko, čo je tu, len skopčíte a hodíte do toho minecraft.jar. No, teraz mi to laglo. Počkajte, kým sa to prekopíruje, už to je, takže teraz minimalizujete toto už môžete vypnúť. Pustíte Minecraft. Stačí, no ten Minecraft musíte spustiť, nemôžete tam rovno pridávať mody, inak by vám nešli. Takže teraz si spravíte toto a musíte počkať. Ak budete mať takto čiernu obrazovku ako teraz ja, tak vám to nefunguje. Ak sa vám načíta normálne Mojang, už to ide. Takže takto, keď sa vám to načíta, tak to funguje. Jo, teraz ja keď robím toto, tak určite vám to niekde tuto vyjadzuje túto obrazovku, takže za to sa ospravedlňujem dosť. Do ďalšieho dielu sa to trochu naučím. Neviem, či vám to tu vyjadzuje, ale už som jeden tutoriál takto točila, tak to som furt krútil a potom proste tuto to bolo takto na krajičku, tuto sa to vám videlo. Takže ak to teraz vidíte, tak ja si to ešte pozriem a uvidím do ďalšieho dielu. Takže Minecraft je načítaný. Pravda, že teraz seká, lebo že ukážeme si tento Raise Minimap. Pravda, že každý mod sa inštaluje týmto spôsobom. Raise Minimap sa inštaluje len tak, že kliknem Ctrl+C, všetko čo tu mám, a hodím to sem. No, ale nejak sa to seklo. OK. Takže hodím to sem, všetko sa to prekopčí. A vidíte, tu mám teraz som to stratil zase. No proste niekde to tu je. Niekde tu je to prekopčené, takže to je celé. A keď chcete nainštalovať iné módy, ktoré neobsahujú takéto
No, otvor sa takéto, že class files. Keď neobsahujú takéto, že class files, tak tie sa neinštalujú, takže ich tam prekopčíte. Ale ako napríklad tento shelf mod, ktorý obsahuje tieto. No pravda, že ten by som tam mohol aj prekopčiť, ale je úplne ľahší spôsob, než keď pustíte ten film Minecraft a máte ten modloader, tak sa vám tu vytvorí taká zložka mod. Ja si ho len otvorím a všetko tam hodím. Tak. Funguje to aj na iné mody, ktoré tu mám, ako Secret Room, na to dám tiež link. Ether mod, ten je trochu zložitejší, lebo to mám stiahnutie z viacerých, je to trochu komplikované, ale môžem urobiť aj na to. More Mobs, to je tiež jeden z modov, to robí to, že vám dá viac tých modov ako motila, blablabla, toto nebudem teraz vykecavať, ja tento tutoriál je o tom, ako nainštalovať ten mod. A teraz sa ideme pozrieť, či to funguje. Toto dám bokom, aj toto dám bokom, aj toto dám bokom. Takže pustíme Minecraft. Pravda, že teraz mi to bude trochu sekať, lebo nahrávam s programom, čo žere celú plochu a nie len hru, ale proste nahrávam s Frapsom, teraz nahrávam toto dole z Camtasia Studio. Takže pustíme si Minecraft. Fúha. Takže ide to zatiaľ, ale ono to môže vyhodiť niekedy takú chybku, že Minecraft neviem, niečo také. No ale mňa to ide, pravda, že tie mody sú fakt malé, čo som si teraz nainštaloval, takže pustím si niečo, dáme tomu, že survival, neviem čo to je ani. Ja sa to len nehrám na Minecrafte, nahrám multiplayer, takže keď si chcete niekto zahrať, no tak môžem dať link na server a môžem vám ho rovno ukázať. Pravda, že teraz robím nový, lebo dal som ten predošlý niekomu inému, bol to Old Minecraft, možno ste aj videli na neho video, sakra, jo, ja som to nenačítal, možno ste aj videli o ňom video, pravda, že sú na ňom videá na Markupíkovom čedli. Wow, ako nechápem teraz, prečo keď som si nainštaloval ten shelf mod, prečo mám tu toto, wooden shelf. Pravda, že ten shelf mod robí to, ježiš, ale to sú lagy, to sú také lagy, keď som pustil na tento kompe, nechcem spomínať tú hru. Tak, toto je tá shelfička a na ňu keď, no, ježišmarja, to sú také lagy, ja to neznesiem. Na ňu keď kliknete pravým a teraz si zoberete nejaké dirt, napríklad blablabla, ja vám to nebudem ukazovať. Ja vám len chcem ukázať, že to funguje, vidíte, fungujú tie mody, hore mám minimapku, takže to je celé, lebo fakt, tak to mi Minecraft neseká, to sa mi stalo prvýkrát, nechcem vám s kompem, niečo si musím spraviť, takže možno natočím aj nejaké Minecraftové tutoriály, zavri sa, uf, takže a to je asi tak všetko. V ďalšom tutoriáli si môžeme ukázať, ako spraviť server. Pravda, že lebo doteraz som mal problémy s internetom, takže to nešlo. Ten server by mne by išiel, ale zase nemal by som vám ukázať, že to máte stiahnuť. Pretože to nie je nič ťažké. A to je tento tutoriál všetko. Ja sa pozriem ešte rýchlo, koľko nahrávame. 8 minút, no tak pekný tutoriál. Takže to je všetko pre tento tutoriál, uvidíme sa v ďalšom. Budem natáčať, pravda, že strašne veľa tutoriálov a na budúce.